Blbci sú soľou zeme. To oni mažú kolieska mechanizmu, ktorý otáča svet. Bez nich by sa nikdy nič nestalo. Čo ste robili 16. augusta 1987? Bolo teplo, bola zima, pršalo. Ako vyzerala vaša matka 16. augusta 1987? Milovali ste sa? Čo mali znamenať tie bezvýznamné znamenia? A tam som si uvedomila. Veď predsa nevie dávať znamenia. Nehovorí znakovou rečou. Nevie písať, čítať. Nevie sa podpísať. Je analfabet. A my sa nechávame riadiť nejakým analfabetom. My, najkultúrnejší národ. My, centrum Európy. My, centrum sveta. Myslel som si, že aj ty ma miluješ. A bol som šťastný. A potom sa úplne bezdôvodne začal meniť! Sklamal si ma už vtedy! Počúvajte ma, vy ničovníci. Vy, ktorí žijete zatiaľ, čo ja som zomrel. Mňa zožrali červy. Mňa žerú červy. Starci, ktorí ste teraz deťmi. Deti, ktoré ste sa ešte nenarodili. Počúvajte ma, vy ničovníci! Nie je už do mňa nič, než lepka vysiaca na kostre. Hovorí k vám mŕtvy, tak ako je vám? Vy! Výťazí! Strom pred mojim domom zanechávam vtákom, ktorí na ňom žijú. Rybám zanechávam vodu, v ktorej plávajú. Nebu zanechávam farby východu a západu. Noci zanechávam tých niekoľko hviezd, aby ďalej žiarili. Svet zanechávam silný. Zanechávam ho odvážny. Chytrým aj vstivým. Výťazom! Vám! Váži tento svet, ktorý už nie je môj! Moja jediná vina je, že som prehral.
temps d'effacer ton fer. Si j'étais reine, magicienne, princesse, fée, grand capitaine d'un noble régiment, si j'avais les pas d'un géant, je mettrais du ciel. Thank you.